Sebechleby. Malebná rázovitá obec patrí do regiónu Hont. Sebechleby sú preslávené nielen bohatou históriou, živým folklórom a zvykmi, ale aj srdečnosťou a pracovitosťou miestnych ľudí. Bývalé mestečko Sebechleby sa nachádza na juhovýchodnom úpetí Štiavnických vrchov v údolí Belujského potoka. Obec má celkovú výmeru 3042 hektárov. V súčasnosti tu žije 1208 obyvateľov. Nachádza sa tu 12-hektárová vodná nádrž, ktorá bola vybudovaná ako protipovodňová ochrana. Dnes slúži na rekreáciu a rybolov. Prvá písomná zmienka o obci sa nachádza na zakladajúcej listine opátstva na Bzovíku z roku 1135. Za panovania kráľa Žigmunda v roku 1418 sa Sebechleby stávajú mestečkom a do mestečka sa presťahovalo vedenie hontianskej stolice. Najvýznamnejšími historickými pamiatkami v obci sú románsky rímskokatolícky kostol z roku 1233, neskoršie obnovený v roku 1608. Kaplnka svätého Urbana z roku 1733 je vo vinohradníckej osade Stará Hora, pričom zohráva kľúčovú úlohu pri sviatku svätého Urbana, patróna vinohradníkov. Zaujímavá je socha svätého Jána Nepomuckého z roku 1785, svätého Floriána a Vendelína z roku 1864, stĺp Najsvätejšej Trojice z roku 1904, Kalvária z roku 1950, kamenné kríže, budova fary a panského domu, kde sídlila hontianská stolica. Pýchou obce je vinohradnícka osada Stará Hora, ktorá bola v roku 1981 vyhlásená za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry. Stará Hora je často navštevovaná nielen domácimi, ale aj zahraničnými turistami. Nachádza sa tu 140 pivníc, z toho 83 je vyhlásených za kultúrnu pamiatku, ktorá je jedinečným priestorom pre kultúrne aktivity obce. Od roku 2003 tu môžete navštíviť aj Národopisné múzeum, v ktorom sa nachádza tradičná ľudová izba s ukážkami ľudového odevu a ručného náradia. Severne od obce sa nachádza 114 vinohradníckych objektov, osada Mladá Hora a rekreačné zariadenie, ktoré je využívané na školy v prírode a letné tábory detí. V obci sa nachádza základná škola s materskou školou Antona Matulu, postavená v roku 1960, ktorú v súčasnosti navštevuje 163 žiakov a materská škola pre 50 detí. Obec má naplánovanú komplexnú koncepciu revitalizácie verejných priestranstiev, ktorou sa zveľaďuje vidiecky charakter obce. Táto premena má slúžiť k väčšej bezpečnosti detí a chodcov, výstavbou chodníkov a náučného parku. Budova obecného úradu bude v tomto roku oslavovať 40. výročie existencie. V roku 2011 sa začala postupná rekonštrukcia objektu, ktorý sa zmení na polyfunkčný objekt výstavbou 11 podkrovných bytových jednotiek na streche budovy. V súčasnosti je odpredaných 6 stavebných pozemkov pod výstavby nových rodinných domov. Obec Sebechleby žije obyčajmi, zvykmi, tradíciami a ľudovými piesňami. Funguje tu niekoľko folklórnych skupín, ktoré sa pravidelne schádzajú a oživia mnohé tradície a zvyky, a účinkujú nielen na obecných kultúrnych podujatiach, ale aj za hranicami Slovenska.
Folklórna skupina Geľovianka má za sebou stovky vystúpení na rôznych spoločenských a kultúrnych podujatiach. Dychová hudba Sebechlebskí hudci počas svojej pôsobnosti pravidelne poriada zábavy, hudobne doprevádza pri veľkých sviatkoch v kostole, na pohreboch, obecných akciách a koncertuje nielen v priľahlom okolí, ale aj u krajanov v zahraničí. Deti z miestnej materskej školy so základnou školou sú organizované vo folklórnych skupinách Škobránok a Vienok. Ochotnícky divadelný súbor Geľo pracuje už skoro 90 rokov. V roku 2010 bola založená mužská spevácka skupina Sebechleban. Od roku 1926 funguje v obci včelársky spolok. Pri základnej škole pracuje včelársky krúžok a tým sa podarilo vzbudiť záujem o včelárenie medzi mladšou generáciou. Tohto roku si pripomíname 125. výročie založenia dobrovoľného hasičského zboru. V súčasnosti má 140 členov a vychováva mladé generácie pre hasičskú hru Plameň, ktorej sa pravidelne zúčastňuje. Jednota dôchodcov Sebechleby má 80 členov. V roku 2012 im bol zriadený nový klub dôchodcov, kde sa pravidelne každú stredu schádzajú a pri ručných prácach sa porozprávajú i zaspievajú. Občianske združenie Sebechleby bolo založené v roku 2006 s cieľom podporiť rozvoj vo vidieckom cestovnom ruchu obce Sebechleby. Má za sebou desiatky zrealizovaných projektov. K najznámejším patrí Festival vinohradníctva, ľudovej zábavy a gastronómie, podujatie Oberačka po sebechlebsky a Jánska vatra. Obec Sebechleby počas roka pravidelne organizuje v spolupráci s miestnymi organizáciami a základnou školou niekoľko tradičných podujatí, ako napríklad obecná zabíjačka, fašiangy s voľbou mládeneckého richtára a kráľovnej krásy, stavanie májov, svetourbánske slávnosti či roznášanie vianočných oblátok. V obci je niekoľko podnikateľských subjektov, ktorí poskytujú prácu obyvateľom obce. Sme hrdí na mladých zručných ľudí, ktorí pretavujú svoj do výroby jedinečných originálnych šperkov. Taktiež mladí kovo obrábajúci majstri, ktorí svojimi šikovnými rukami vytvárajú zo železa predmety trvalej hodnoty a robia obci dobré meno. V minulom roku sa začali práce na geotermálnych vrtoch. V prípade kladných nálezísk teplej vody a jej výdatnosti bude vybudovaná geotermálna elektráreň, ktorá bude zásobovať teplom základnú školu, poľnohospodársku pestovateľskú výrobu a vznikne tu aj termálne kúpalisko. Odýchni si aj ty, kamarát, zaslúžiš si. Teraz je už s Turkami na čisto pokoj. Doma sme urodzená pani. Tu už vyzváňajú naše sebechlebské zvony. Už si aj ty doma, Katka. Páči sa ti tu? Poďte, z tohto vrška už uvidíme Sebechleby!